Volám sa Radka, toto je môj parťák útočník Mirec. Momentálne sa nachádzame v Národnom Krav Maga centre a ukážeme si zo pár technik sebaobrany pre ženy. Pre ženy je najlepšie, keď udierajú otvorenou dlaňou a nie pesťou, aby si nezlomili ruky, a udierajú touto časťou dlane, kedy nepoužívajú prsty. Na našom Mirovi si ukážeme, do ktorých častí by sa malo udierať, aby to bolo čo najviac efektívne. Píchať prsty do očí, udierať do nosa, na bradu, zozadu, do temena hlavy, na spodok hrudnej kosti, do rozkroku kolena a taktiež môžu dúpať na špičky prstov. Princípom tejto techniky je, že využívame svoju dlaň na to, aby sme vybočili ruku útočníka, ktorá vás buď udiera, alebo vás chce chytiť za vlasy. A popri tom ustupujeme mimo línie útoku a kopeme útočníka do rozkroku. Je veľmi dôležité, aby ste zároveň blokovali tou najbližšou rukou k útočníkovi, keď by vás chcel udrieť, po prípade kopnúť kolenom. A útočníka začnete niekoľkokrát udierať do rozkroku rukou. Využívate ten princíp, že neudierate spredu, ale udierate útočníka zo spodu, lebo tam je to najviac citlivé. Takže niekoľko úderov do rozkroku, tlačíte na útočníka a ustupujete. Napríklad niekde na diskotéke, ku vám príde nejaký chlap, ktorý vás začne obťažovať, objíme vás spredu. Vtedy musíte dlaňami zatlačiť na lícne kosti útočníka, prstami tlačíte do očí, otlačate hoď hlavu čo najviac od seba, zo pár úderov pesťou, kop do rozkroku a ustupujete. Túto techniku využívame, keď ku vám útočník pristúpi zozadu a snaží sa vám zapchať ústa rukou, aby ste nemohli kričať. Vtedy musíte čo najskôr chytiť ruku útočníka, stiahovať ju dole, vytáčať sa spôsobom, že jedno rameno smeruje hore, druhé vytáčate dole a otáčate sa smerom k útočníkovi. Niekoľkokrát ho kopnete kolenom do rozkroku a čo najviac si od neho ustúpite ďalej. Príde ku vám útočník zozadu a snaží sa vám ukradnúť kabelku. Vtedy sa nepreťahujete s útočníkom o tú kabelku, ale práve naopak, idete spolu s útočníkom a udierate ho smerom do hlavy, kopnete do rozkroku a čo najskôr sa snažíte utiecť do bezpečia. Túto techniku využívame v prípade, keď vás chce útočník znásilniť, po prípade vás začne škrtiť. Vtedy prvú vec, ktorú musíme urobiť, je, aby sme čo najrýchlejšie uvoľnili dýchanie jednou rukou a zároveň druhou rukou odtlačame útočníka a zatlačame mu do jamky na krku. Pánvu vytáčame smerom do boku a čo najskôr sa snažíme umiestniť vaše koleno medzi vás a útočníka, aby ste ho mohli odtlačiť a odkopať čo najďalej to ide a rýchlo utekáte do bezpečia. Vtedy musíme reagovať ešte predtým, ako vám ich pritlačí, lebo potom je veľmi náročné dostať sa z tejto pozície. V momente, kedy zápasíte s útočníkom, musíte vystrieť jednu ruku smerom hore, druhú smerom dole a panvou ho vymostujete na útočníkov chrbát. Niekoľkokrát ho udriete pesťou zovretou do tváre a do rozkroku, podoberiete jeho nohu, druhou rukou sa chránite, prehodíte jeho nohu cez seba, čo najskôr sa postavíte a utekáte do bezpečia. V tom prípade sa s ním snažíme zhovárať, tvárime sa, že mu ideme dať nejaké peniaze alebo to, čo on nás žiada, a využijeme moment prekvapenia. Otvorenou dlaňou ho udrieme do ruky, v ktorej drží nôž,
Ustúpime si, kopneme ho do rozkroku a čo najrýchlejšie sa snažíme utiecť do bezpečia. Pokiaľ vás zaujalo naše video a radi by ste vyskúšali techniky, ktoré sme na ňom predvádzali, navštívte našu stránku Národné Krav Maga Centrum, kde nájdete podrobný rozpis všetkých tréningov nielen pre ženy.